Mrzení odkryt. Zoberiem ťa. Zoberiem ťa. Tu ťa umýval. To nie je možné. Boha. Zoberiem ťa. Ty malý dementný. Jano! Jano! No čo chceš, more, čo si ma volal zase? Čo je? Pozri, nejde mi vybrať kuriatko, aha. Jak to? Však mne pôj, aha, kúkaj. Opa! Nejde! Čo si jebnutý? Daj sem! Počkaj, Daj však ale sem. skúsim ja. Boha! To čím si ho namazal? Ty dementný si, hej. Si ho čím namazal? No... To! No... Dobre, počkaj, tu vybereme ďalší. No, boha, koľko si ich nakúpil? Miliardu, keby sa stalo niečo takéto. Tak určite ich všetky zase vytratíme. No, Tak zober zoberiem, onými zobereš klieštikmi. to. Tak, No, tak. prerežem. a zoberem. No, Tak, vyber, počkaj. môj... Drž, môj... Boha, druhé okno si trafil. Ježišmaria. Počkaj, ty to skús zobrať a ja to idem skúsiť odbaliť, dobre? No dobre. Ježišmaria, fakt je veľa. Tak. Tak. Tu máš, ber. Počkaj, týmto to my môžeme otvoriť, skúsiť. Aha, pozri. Ty máš mozog. No! Takto, a teraz to otvor. No. Vybavené, a teraz to musíme do tej trúby dať. No, na Boha, ale špitni. to je tupé. Tupé Ty si je to. Mava. Tupé, počkaj, vyskúšam, či to... Skúšal ty koko. Boha, tak ostré to je, ale do tohto sa to nezapichne, no tak čo? Skús to ty Ja zapichnúť, aha, poď. Dobre, kúkaj ma. Boha, ale však sa to roztriaskalo. Koľko tam Počkaj, môžeme? zverák musíme zobrať. Dobrý nápad, fakt. Tak, Vyber dám to ho. takto a to A teraz ho zveráč. tu zadáme. Zbieraj. To sme veľmi priskrutkovali. Nebudeš sa Rozčapilo gebulu, sme ho veľmi priskrutkovali. Počkaj, Tak, teraz ho ďalej. menej zaskrutkujem. Tak, Krása. teraz ho prepichni. Boha, mohlo to pokrútiť. Počkaj, prevrtám ho. Si vybral. Vystrem a ideme. Ubil. No, Prečo? Ako vyber a daj to tam, aha. Nedá. Nedá sa to tam dať. Nedá. Urob s tým. Počkaj, ja to prepílim a budeme to mať na dvakrát. Tak si myslíš, že toto idem jesť, tak si mŕtvy. No tak oné musíme nový urobiť, no. Tak a prepílim ti, Tak, no, dám to a tam. zapichnem. Daj, dáme. Hotovo, krásne si to urobil, zavri a ide to výborné. Teraz Krása, to vidíš, idem ja zapojiť. Zapoj to. Zapojím to, len nejde to, Daj. počkaj. Do! Ale nie tak ťahaj! Ty si Jaj, ale kabrík mi nedočiahol, vieš. prostý. No, teraz to musím upratať. Trk. Tu daj. Ale kúkaj tu, sviečka, tak. Zavrieme to sem. Zapáliš to. Ešte tam prdneš, keď to nepôjde. Teraz One, roztoč. Ďalej sa to uhasilo, lebo sa to rotovalo veľmi rýchlo, ty kvantumový fyzik. To si mal vedieť. Tu ti zoberiem Jaj. oný. Jak sa to volá? Počkaj, oné. Tento. Wow. Plameňomet, vidíš? To teraz tuto. Len to neviem, či veľmi nebude. No jasne, že to bude. Ježiši, Nechceš urobil uhlíky to. papať náhodou dneska? Si nemal chuť na uhlíky? Prečo si urobil? Počkaj, mám nápad, knihy prelistujeme. Tu, daj mi stolček. No, takto, zoberiem. Prelistujem, nejaký grill môžeme postaviť. No to je dobrý nápad, mohli by sme. No, tu nič, Aj to nič. Hej, rýchlo listujem. No, tu je, počkaj, tu je tutoriál. No, No, poďme to urobiť. no, poďme. Toto sprac to, lebo ti s tým plesnem po hlave. Hop, O stolič.
No a teraz, počkaj, Tak, pravítka, idem. vyber všetky a ideme to narysovať. Aha, pozri. Paťuko, pravitka, vecičky. Toto má byť, hop. Takto, kolmicu na pravý To, uhol A, tak. B, rovná sa X deleno koordinácia S. To, aha, ukáž ešte. Dobre. Dobre, vyzerá. Tak, tu máš Toto daj, linu. debil. Tak, ja berem Tak. toto. Popol sem dáme. Veľa. Tu Babkin dáme, popol. áno, babky popol, tu dáme veľa Tak, cíli. dáme toto zober sem. Tak, Tu, máme to. Ideme. Tuto Počkaj. nezhodíme. teraz sem popol to- zo všetkých Tak. našich starých. Musíme Tak. sem dať a z rodičov všetkých našich Mám narodeniny, kamarátov. tak boli dobré peniaze z toho. Hej, teraz sem daj náš kokain, No, teraz a to potom- zrieť s vodou. Tak. Zober a betón z toho. Ty čo si Je- porobil? Dobre, nazad sa to dalo. Aj Pohode. funguje, ešte iba či funguje. Hej, jasne, no. Tak to? Pochopil som. Ci. Nemáme cilu. No dobre, berem štrky tu, jojojoj. Tak, No, tu hej, máš. porobím ti. No rob však, ne? Robím. Tak, No, máme betón z toho. krásne. Aha, zase to robíš, ty dement, už to tam No zostalo, vidíš, dementný. betón. Ale dobre, už to funguje, aspoň zistím. Tak, No teraz teraz budem házať tie to tam briky a dám. tam, ne? Hej, dobre, hoď. Hop, Tak, tu máš, plesk. Hop, tu máš. plesk. Hop, Tu plesk. máš, tu máš, tu máš, Plesk, tu máš, plesk, tu máš, tu máš, tu máš, plesk, tu máš, plesk, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, Plesk, tu máš, idem to, plesk, tu máš, plesk, plesk, tak, plesk, tu máš, plesk. tu máš. Joj, ale počkaj, tu padá to! Daj mi tu. Dobre, díky, chlape. Počkaj, teraz musíme všetky medzi to navázať. tu máš. Takto. Tu máš, tu Áno. máš, tak, hore, Tak. Heru, To dobre, takto dáme ďalšie takto, cíličky. vypím, trim, bum, bum, bam, bim, bam, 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 Áno. bam, Šakalák. Tak, Tak. tak není dierka. Dobre. tak, A tak, máš tak, to bum, teraz bum, striežku, bam, dobrá. bum. No, Tak. ešte toto. Počkaj. Počkaj, nič, už nemáme chladičke. My sme všetkých tých red krebov, minuli. Počkaj, čo sme si mohli spraviť v tom grille? No sáčok asi nie, ty retardovaná hlava. No, No, všetky red kreby sme ho nepomíňali. piče. Počkaj, no. Kúp starej, zoberiem. Počkaj, v Anali som mal tieto špeky. No, tak poď robiť. Tak, No. špek. Napichni to tam. Ale... Joj, to bude dobré, to sme my, bracho, yes! Sadkaj si. Magicky sa to zapálilo, to si asi ty zapálil. Pozerajme sa na to. Ježiš, to sme jak zabili ten krb, bracho, to strašne pekne vyzerá. Trošku Počkaj, to čuť. za chvíľku už budú. Ja! Pomôžte nám, prosím, v chladničke sme tu. Chladničky, poď! Ja! Ne, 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 ne,